Tak samozrejme som v prvom rade rád, že som to mohol vyhrať a aj možno takouto nejakou malou čiastkou prispieť vlastne chlapcom a verím, že ten príspevok vlastne na rozvoj športu od Nike pomôže chalanom, čo týka vzdelávania, keďže myslím si, že v ich veku je to vzdelanie dosť dôležité a nie každý z nich bude futbalistom, takže verím, že im to pomôže. Tak samozrejme, v dnešnom svete anglický jazyk je veľmi dôležitý a ja verím, že to bude pre chlapcov prospešné a už keď nie vo futbale, tak aj v bežnom živote. Naozaj veľmi sa tešíme z tohto ocenenia. Je to veľké ocenenie pre náš klub a pre akadémiu ako celok. Určite chceme použiť tieto peniaze na rozvoj akadémie a predovšetkým v tej časti edukatívnej, to znamená na vzdelávanie, na výučbu angličtiny, predovšetkým pre top skupinu, pre hráčov, ktorí prichádzajú dennodenne do styku už s hráčmi, ktorí rozprávajú iným jazykom a myslím si, že toto je pre nás veľmi dôležité, aby sme im uľahčili aj život v budúcnosti, aby sa cítili komfortne v šatni a komfortne samozrejme aj v prípade ich možných prestupov do budúcna. Toto sú veľké veci, zapracovávať 16-ročných chlapcov do tímu a ešte v čase, keď naozaj klub a tím celkovo bol v kríze. Ja si myslím, že naozaj ukazuje sa fantastická práca všetkých trénerov v mládežníckych kategóriách a pre nás, pre celý klub je to obrovská výzva, aby sme pokračovali v tejto svedomitej práci, lebo máme ďalších chlapcov, ktorí budú nasledovať po týchto chalanoch a ja si myslím, že tie vzory sú dané a každý jeden z nich bude sa snažiť maximálne, aby sa dostal do A-tímu. Toto je záležitosť klubu, keď jedna sekcia drží s druhou. Vždy, keď je problém v niektorej zo sekcií, tak tá druhá musí pomôcť. Tak ako bolo v minulosti problém v akadémii, keď sme vypadávali, tak pomohli chlapi z A-tímu, tréneri z A-tímu. Takisto teraz, keď bol zase naopak problém v A-tíme, pomohli chlapci z akadémie. Ja si myslím, že to je presne to odzrkadlenie toho slogánu všetci spolu silnejší. My musíme jednoducho takto spolu držať a najlepšie vám vždy pomôžu ľudia z vlastných radov, pretože na nich sa môžete spoľahnúť na 100%.